byl 8. a ja som stala o 7. Prestali o 7. Či od 8. Od 7.20. Či 7.15. Už nie vidí každý. Každé 2 minúty. Nemala som sa to. A nikto by si to nemala. Som sa zavolil. 2 minúty. Ale spravdu si nie je, že tam to Dneska je to každého. Dneska je to každého.